Dúfam, že to nikto nevidel. Ja dúfam, že to videli všetci. Rozdala som viac ako 500 kusov na oboch stranách hranice. Koľko? Otci, prosím ťa, robí si z teba srandu. Nerobím. Nerobím. Chcela som spraviť aj plagáty. A v Sobranciach oproti autobusovej stanici bude obrovský billboard. Billboard? V Sobranciach? Ty ma chceš dostať do hrobu? Ty nie si na mňa hrdý? Ja mám byť hrdý na svoje dievčatko, ktoré sa fotí na hate? Ale tam nie je až taká nahá. Náhodou tam vyzerám super. Všetci, ktorých som stretla, povedali, že mám výbornú postavu. Jasné, že povedali, že máš výbornú postavu, lebo na teho takto slintajú, takto. Bože, a ešte s vlastným švagrom. Tak toto je hamba na tri zimy. Dobre, ale čo sa mala robiť? Mikita nevie pózovať. Bože, Lida, ty sa teraz zoberieš. Pôjdeš za Chrabrenkovcami. A hlboko sa im ospravedlníš, že si taká nemravnica. Prosím? Otci, nechaj ju. Otci, ale my už nežijeme v dobe kamennej. Ja, že žijem v dobe kamennej? To ty skôr žiješ v dobe kamennej. Však vtedy behali ľudia holatí po poli a hľadali potravu. Otci, vďaka týmto umeleckým, reklamným fotografiám sa náš tovar skvele predáva. A čo sa tu ja vlastne s tebou hádam? Prišiel som za tebou, Petra. Potrebujem peniaze. Ale čo? Však teraz si hovorila, ako dobre sa vám darí. Ako to, že nemáš peniaze. Nemám, pretože tie, čo mi dala babka pred svadbou, si mi vzal. Ja som ti nič nevzal. Toto bola mimoriadne špeciálna situácia. No, a keďže ty si nespravodlivo zdedila všetko, chcem svoj podiel. Teraz.